Existujú nejaké štatistiky? Takto. Tam najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Za posledných 10 rokov bolo údajne na Slovensku zaznamenaných 700, viac ako 700 posuvov pôdy. Neviem, či je to presné číslo, neviem, či je to veľa alebo málo, ale o tom sa dnes budeme rozprávať. Isté je, že tieto zosuvy pôdy zo sebou vždy prinesú obavy, strach, vyhlásenie mimoriadnej situácie ako v handlovej a často si žiadajú nemalé investície na to, aby sa už nezopakovali alebo aspoň aby sa zabránilo škodám, ktoré spôsobujú. Mojím dnešným hosťom bude Juraj Ortuta. Začnem tým, čo som vynechala, teda geotechnik, stavebný inžinier, projektant, ale aj súdny znalec. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. Ja som Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a teda vítajte pri našom dnešnom podcaste. Vrátim sa k tomu, čo som hovorila. Viac ako 700 posuvov za približne 10 rokov na Slovensku. Je to veľa, je to málo, alebo ako mám hodnotiť, alebo ako by sme mali hodnotiť toto číslo? Ja tie posuvy trochu opravím, sú to deformácie, pretože tak sa to odborne hovorí. V rámci Slovenska, ako jaká je veľká naša krajina, tak je to dosť, keď to porovnám treba s Maďarskom, ale v rámci toho, ako je geologická stavba Slovenska, tak zase není až také hrozné, ale je to naozaj veľa. Ide o to, že tie zosuvy sú hlavne v tých severných častiach, pretože už ste to asi počuli, Slovensko má Karpaty a hlavne karpatský flíš a ten je strašne náchylný na zosuvnú činnosť alebo na tie deformácie, ktoré nasledujú na tom. Na porovnanie vieme, koľko je toho v Maďarsku, keď hovoríte, že... No Maďarsko je rovina, tak to ako... nemusím veľmi porovnať. Z videí, ktoré už niekoľko rokov chodia vlastne aj zo zahraničia, je... To sú také tie odstrašujúce vlastne úplne prípady, keď človek vidí, ako celý svah zeminy zletí dole cestou. Väčšinou je to teda po veľkých dažďoch, po prietržiach, ale viem, že nie je toto len primárny problém. Viem, že sú to často aj svahy, kde vykočovali celý les, alebo vlastne otočili tú prírodu naopak, keby som to tak mohla povedať. Čiže vieme, čo všetko vlastne primárne môže viesť k tomu, že to dopadne až takto? Na zosuv, alebo takto na aktivizáciu zosuv vplyvajú štyri faktory. Prvý je čas, druhý je voda, tretí je človek a štvrtý je kombinácia tých troch predošlých. Vo všeobecnosti voda je vždycky najväčší nepriateľ, pretože dokáže nasýdiť proste celé to prostredie, ono sa to priťaží. Celý zosuv funguje vlastne tak, že keď sa vyčerpajú pasívne sily, ktoré sa snažia brániť tomu zosuvu a sú prevážené tými aktívnymi, tak sa to dá do pohybu. Čo sa týka stromov, tak áno, je to jedna vec a ľudská činnosť. To samozrejme spadá pod ľudskú činnosť. To kľčovanie lesov, vo všeobecnosti máme dva obehy podzemnej vody. Prvý je podpovrchový, ten veľmi vplýva na tie zosuvy ako také. A potom je podpovrchový, to je niekedy až palogénny, proste úplne na báze. Ten je veľmi hlboko. No a tie lesy práve zabraňujú tomu, aby sa nevpíjala tá voda do toho povrchu, ktorý vlastne priťažuje všetky tie svahy. A tak, jak som povedal, náš flíš je veľmi náchylný na to. Ono flíš to je vlastne... Jak by som to povedal, aby ste to bolo také zrozumiteľné, predstavte si listkové cesto, ktoré prekladáte. Uh-huh. A to je flíš. Proste máme vrstvy, ktoré sa pravidelne striedajú, sú to ilovce. Ono sú to ilovce pieskovce a keď sa dostane do toho voda, tak začínajú meniť trošku svoju štruktúru a vznikajú šmikové plochy, ktoré predikujú priamo ten zosuv. Máme nejaké zátrhy, do toho, keď zatečie voda, automaticky to potom začne všetko tlačiť. Flíš alebo tieto ilovce sú vo všeobecnosti nepriepustné, ale dokážu nasiakavať. Áno, no, kto bol v lese a zažil takú tú mokrú ilovitú pôdu a šľapol na ňu, tak si to vieš živo predstaviť. A to sa ujde, presne tak, to ujde pod nám aj hneď. Kde máme také tie najrizikovejšie oblasti na Slovensku? Viem, že vy ste mi vlastne poslali aj mapku, kde to je vidieť. Vo všeobecnosti je to hlavne západ Slovenska, ale takto severozápad, jak Kysuce, Orava a potom východná časť. Vlastne všetko, jak máme tú karpatské pohorie, tak všetko dookola sú vlastne tie flíšové pásma, ktoré sú nachylené na zosuvy. Samozrejme, všetky tieto zosuvy sú,
To je také trošku ťažké, ale drvivá väčšina zosunov je monitorovaná, ide o to, že tie po tom veľkom handlonskom zosuvu v 60. rokoch sa to ešte zintenzívnilo a vytvorila sa aplikácia, ktorá je vlastne na voľne dostupná na ústave Dionýza Štúra, samozrejme geologickom, kde si ľudia môžu pozrieť priamo tú lokalitu, kde bývajú, alebo nebo, že chcú stavať a vidia, kde je ten zosuv a vedia sa na to teoreticky pripraviť. Nahrali ste mi na dve otázky práve kvôli tej mape. Začnem to, že napriek tomu, že je mapa, napriek tomu, že žijeme v období informácií dostupných na internete, dostupných odborníkov, napriek tomu ľudia často nevedia, že sú vlastne v lokalitách, ktoré sú ohrozené zosuvmi, alebo že im priamo tam hrozia zosuvy. No, to je také... Áno, máme veľa informácií, dobrých, zlých. Človek si toho načíta na tom internete, koľko chce. Dôležité je, že ľudia zasa začína byť veľa, to znamená, tie domy sa vždycky budú stavať. My vieme stavať aj v zosuvoch, ale musíme o tom zosuve vedieť, ktorý musí byť preskúmaný, musí byť geológmi čo najlepšie určený a geotechnik už dokáže navrhnúť mechanizmy a konštrukcie, ktoré tomu dokážu zabraniť a potom sa tam dá stavať. Ale niektoré veci musia byť udržiavané. Neexistuje neudržiavateľná konštrukcia. To neexistuje nikdy. Ja som našla niekde jednu informáciu, že geologický prieskum, neviem, či je to pri všetkých stavbách, ale asi skôr sa to týka teda rodinných domov, lebo predpokladám, že pri veľkých stavbách musí byť urobený geologický prieskum. Môže byť a nemusí byť urobený. Išli by ste do toho v niektorej z týchto oblastí, ktoré sme spomínali? Určite nie. Vo všeobecnosti, ja sa niekedy smejem, lebo na Slovensku, čo Slovak, to geotechník, lebo si dokázal postaviť múrik na záhrade. Vo všeobecnosti už pri samotnom výpočte, keď im robí statik výpočet, mali by mať základovú škáru, to je miesto, kde sa vlastne začína stavať ten dom, prevzatú geotechnikom alebo geológom. Lebo na to sa vlastne nastavujú všetky výpočty a tá zemina to, alebo to podložie to má uniesť. Samozrejme, vo všeobecnosti ku všetkému by mala byť geologická správa. Hoď aj jednoduchá, minimálne správa o tom, kde geológ zhrnie to, čo bolo preskúmané, dokáže si pozrieť tú geológiu, tú lokalitu a vie urobiť aspoň minimálne odporúčania. To znamená, toto je spojené, to je ruka v ruke. A geotechnik sa bez tohto napríklad nepohne. Ja som si našla v informáciách, ktoré zverejnilo, myslím, že aj Ministerstvo životného prostredia, že vlastne najproblematickejšími sú Žilinský, ak dobre, to ste spomínali. To je vlastne, áno, to Flišové pásmo. Trenčín a áno, Prešovský áno, vlastne. Áno. Tam, tuším, si pamätám, a máme aj obrázky z Veľkých Kapušian, kde aj páni, ktorí na Slovenskej technickej univerzite, teda ak spomeniem INSAR, vlastne sledujú cez Družicu a vlastne tam aj vyznačili, ako veľmi sa tá pôda pohybuje. Áno, ten kapušanský zosuv je známy aj v Prešove. Ide vlastne o hradný vrch, kde bola povolená výstavba a proste ľudia si to nedali odkontrolovať a priamo stavali v zosuve a ten zosuv začali podrezávať. Čiže ako... Tak som povedal, vplyv ľudskej činnosti. Ja sa ešte k tejto otázke jednej vrátim, pri tom, čo hovoríte, že vedeli a napriek tomu stávali. Vrátim sa ale k Handlovej, pretože Handlová sa stala vlastne teraz niekoľko dní dozadu. Došlo k zosuvu. Bol to dôkaz toho, ako veľmi to dokáže ľudia vystrašiť a vlastne musím ale možno na druhej strane pochváliť mesto Handlova, lebo vlastne nejazdili vlaky, ľudia museli odísť z obytného domu, ktorý myslím, že nejakých 150 ľudí. Našťastie nikto nezomrel a nikto nebol zranený, pokiaľ mám dobré informácie. Dá sa predpovedať dopredu, že sa niečo také stane? Ja položím vám ináč otázku. Viete, čo sú tri základné suroviny francúzskej kuchyni? Napadla mi horčica, ale asi... Ne, maslo. Aha. To znamená, že pri všetkej výstave a hlavne takéto masívne, takéto veľké je dôležitý prieskum. Čím je lepší alebo komplexnejší, tak tým sa dá na tieto veci viac pripraviť. Prieskum pri väčších stavbách prebieha v niekoľkých fázach. Samozrejme, je tam najprv nejaký predbežný prieskum, ktorý určí lokalitu, určí nejaké rizikové faktory a tak ďalej, a potom je podrobný prieskum. To znamená, ten už sa venuje podrobne daným miestam, odoberajú sa vzorky, zistuje sa sieť geologických vrtov, pozoruje sa hladina podzemnej vody, skontrolujú sa, ja neviem, napríklad
hovky, to sú vrty odvodňovace dlhé, ktoré vlastne znižujú tú hladinu podzemnej vody. No a potom je ešte realizačná dokumentácia, keď sa robí, tak daný projektant si môže ešte vyžiadať nejaký doplnkový prieskum, keď sa mu niečo nepozdáva. Problém je ten, že to sú veľmi finančne náročné prieskumy. Samozrejme, niekedy sa tlačí na čas, ale to není len pri handlovej, to je všeobecne. Tlačí sa na čas, tlačí sa na to, že už sa stáva, popri tom sa ešte robí nejaké doskúmávanie a tak ďalej. Čiže tam je tiež dôležité, aby aj ten geológ bol súčinný v rámci celej tej výstavby a kontroloval to. A pri oporných múroch, zárubných múroch, tuneloch, tam proste čo je potrebný geotechnik, tak tá súčinnosť s geotechnikom je bezprecedentná, tam je na 100%. Pripomenuli ste mi tunel Branisko, ak spomínate tunely, pretože tam vlastne, nepamätám si, ktorý svah to bol, aby som príliš múdrá, to nie som, ale viem, že jeden zo svahov vlastne mal šikmy, alebo neviem, aký zosuv, aby som to nepomýlila, ale proste, že napriek tomu, že asi sa urobilo všetko, čo malo, lebo viem, že niekto vraví, že ten kopec žije, že sa to zvykne povedať, že teda kopec žije, napriek tomu tam teda, myslím, že v roku 2021, ak si dobre pamätám, 2018 plus minus, sa hovorilo, že teda ten jeden svah sa začal šmíkať. Poviem to takou ľudskou rečou. Tak si mi poslala tie otázky, tam bol šmíkový posunovaný, to není úplne správne. Ide o východný portál, to znamená zo strany Širokého. Tam bol indikovaný zosuv, samozrejme o tom sa vedelo, preto aj tá portálová jama sa uspôsobila. Teraz to bude taká trošku výzva pri tom rozširovaní, pretože vlastne do toho smeru pôjde aj druhá tunelová rúra. Mala by ísť, teda pevne verím, že niekedy pôjde. A je to taká výzva, pretože keď už je zosú, tak človek sa musí na to pozrieť a navrhuje opatrenia. Proste snaží sa to stabilizovať. Keď o tom zosúve nevie, navrhuje opatrenia a v momente, keď sa mu niečo objaví, tak musí tie opatrenia prehodnocovať, zosilňovať alebo urobiť na novo výpočty, pretože samozrejme vstupy materiálové tej zeminy my dokážeme nejak popísať, ale samozrejme oni sú iné, keď už sa pohli, a iné sú, keď je to stále, keď sa to nehýbe. A to, že kopec žije, no ja to stále tak hovorím, zoberme to tak, že mali sme pravek, mali sme všetko, no to je strašne dlhý časové obdobie, a čo sa týka geológie, tak ako náš život, to je v porovnaní s týmto nič. My dvaja sme sa paradoxne pár mesiacov dozadu rozprávali o tom, ako je Slovensko na tom so zemetraseniami, ako sa stavajú budovy, ako sa projektujú, aké normy sa musia dodržať. Nakoľko tie zemetrasenia, aj keď sa o nich hovorí, že na Slovensku sú relatívne slabé, až na tie z minulosti, alebo tie, ktoré prekročili tú hranicu a vlastne dokázali zničiť celú Banskú Štiavnicu, nakoľko tie dokážu vlastne ovplyvniť to, o čom ho rozprávame, že teda Slovensko má tú náchylnosť? Vo všeobecnosti, keď sa to vezme, najväčšie katastrofy sa dejú povodňami, zemetraseniami a potom na treťom mieste sú zosuvy. Vzhľadom na to, že na Slovensko veľmi zosuvy nemáme také, ale zosuvy, tie zemetrasenia nemáme také silné, tak zosuvy sa dostávajú na druhé miesto. Ale seizmická aktivita vytvára vlnenie a tá prispieva, tak som na začiatku povedal, kým máme svah v kľude, to znamená pasívne a aktívne síly sú v rovnováhe, nič sa nedieje. Automaticky, keď prídu a zvyšia sa tie aktívne a prekročia pasívne, pohne sa na svah, vznikajú deformácie. No a seizmicita práve napomáha tým aktívnym. To znamená, že aj keď dimenzujeme svah, alebo tie jamy, alebo hocičo, tak posledná fáza je vždycky seizmicita, to znamená, tak sme sa vtedy bavili, doplňame do toho nejaké dáta, nejaké premenné, aktívne zrýchlenia a to prenášame na ten svah a ten svah ešte zaťažíme. Sú tam parciálne koeficienty, ktoré nám ten výpočet ešte nadvihnú a momentálne je to v rámci meraní, to znamená, že mali by postačovať v rámci toho, ale tak, jak som už tedy povedal, ako to zase nikto nevie predpovedať, čo bude za 100 rokov a tie zemetrasenia sa opakujú cyklicky a či príde veľké zemetrasenie, to nikto netuší. A na druhej strane zopakujem vaše slova, aby sme ľudí úplne nevydesili, že vy ste mi spomínali, že napríklad naše činžiaky, nazvem to takto, sú postavené tak, že možno prežijú aj nás dvoch. No, tie určite. Kedy sa takto stávalo. Na tých materiáloch a všetkým sa až tak nešetrilo, pretože, ako sa hovorilo, všade všetko bolo, aj keď každý kradol. Ale áno, tie sú poriadne. Napríklad tej handlovej, to tiež som sa dopočul, že tie činžaky tam boli stavené na pilotách a tak ďalej. To znamená, že ako ono, tí ľudia, oni neboli zasa tak hlúpi. Vy ste spomínali svahy, poslali ste mi niekoľko obrázkov, vlastne, ktoré by sme si mohli ukázať, kde boli vlastne nakreslené, ako ten svah môže vyzerať, alebo ako to vyzerá
celá? Vo všeobecnosti, ja som si zrobil aj poznámky, pretože to je také, také učenie pre študentov, hlavne inžinierskej geológie a geotechniky. Vo všeobecnosti máme niekoľko typov. Je to vlastne, jak sú tam naznačené tie obrázky, na to síce až veľmi nevidím, ale je to plazenie, vlastne tečenie, rútenie a všetko ukazuje na nejakú kinetiku pohybu. To znamená, že plazenie to sú takzvané krípové deformácie, tie idú strašne pomalé, ale idú. To sa bavíme o milimetroch za rok, možno aj za 10 rokov. Ale je to veľmi pomalé, vytvárajú sa vlny, nejak sa to deformuje a teoreticky máme čas s tým niečo robiť, keď sa to ukáže. Potom je zosúvanie, tam vlastne výsledkom je vždycky zosúv a je to gravitačný pohyb. Ono vo všeobecnosti každá svalová deformácia, tak tam je základom gravitácia. Tak ja hovorím, gravitácia je svinia. Na to prišli už aj malé deti, ak padnú na zadok, tak ako oni potrebujú jablko, aby vedeli, že to asi niečo tam je. To znamená, gravitácia to je vlastne zosuv. Tam ide o tú gravitáciu ako základnú zložku, preto sa to hýbe. Pri zosuvoch to sa bavíme o metroch za sekundu, ale tiež sú nejaké náznaky na to a potom sa to až pohne. Vznikne tam nejaká šmiková plocha, to sme si hovorili, nejaká predikácia a na tom to potom ujde. Potom máme tečenie. Je to rýchly pohyb. Zväčša je to vlastne pohyb horninovej masy a tam je presne vidno to rozdelenie, to, čo tečie a čo je pevné. A tam sa bavíme o rýchlosti kilometre za hodinu. Tam niektoré tie hrany dokážu, alebo takto to celá tá masa dokáže prejsť strašné vzdialenosti. U nás sa to nestáva, ale je to. Rútenie, to je vlastne ten posledný. To sa skôr týka skalných hornín, pretože ide o to, že dojde k nejakému uvoľneniu a nasledujú pády. Najčastejšie to vidíme v Taliansku. Áno, teraz to presne bolo nedávno. Presne tak, toto, čo museli evakovať celú tú dedinu, dokonca aj vo Švajčiarsku teraz to bolo a vlastne takto to funguje. Vrátim sa k tej otázke, ktorú som vynechala na začiatku a to je, že hovoríme vlastne teraz o prírode, o tom, že sa nám mení klíma, čo asi do značnej miery ovplyvňuje aj zosuvy, pretože dažde, prívalové, silné, opakujúce sa na tých istých miestach, máme to aj teraz, stred, východ, dažde, na západe ani kvapka a teda dažde, ktoré včera, viem, že niektoré mesta teda zase opäť plávali. Ako rýchlo sa dá určiť, že toto je dielo prírody? Aj keď teda musím dodať, že v pozadí je vlastne činnosť človeka, ale toto spôsobil napríklad človek tým, že neodhadol situáciu, nedodržal niečo. Ako rýchlo sa to dá zistiť na tom svahu, keď sa začne posúvať? Ja si teraz pomôžem jedným pánom, volal sa Karl von Tarczagi, zakladateľ mechaniky zemín. To je pán profesor, ktorý sa narodil v Prahe, potom on išiel preč, ale ten povedal veľmi múdru vetu, a ja to aj opakujem aj svojim geotechnikom, že my sme nepodcenili zosuv. My sme podcenili všetky tie momenty, ktoré nám ukazovali, že ten zosuv príde. To znamená, že tie prívalové dažde, oni sú, oni prichádzajú, odchádzajú. Samozrejme, tá príroda si s tým dokáže poradiť do určitého momentu. No a my, keď pomôžeme tomu momentu, tak automaticky pomáhame aj tomu, že si niečo sami spustíme. Čiže za všetkým je človek. Nie úplne za všetkým, ale tak, jak som povedal, ono tam niekedy hrá aj veľkú rolu čas. To znamená, že napríklad veľa, napríklad ilovce, pieskovce v rámci poveternostných podmienok menia svoju štruktúru, oni sa rozpadajú a to je ten čas. To znamená, ono, keď sa začnú rozpadávať, vytvorí sa nejaká trhlina, tá zatečie, tá zasa tomu pomôže a to je ako, keď kvapka voda prebíja aj betón. Áno, to je pravda. To vlastne takto to funguje. Spomínali ste zosuvy o centimeter, niekde sú to o niekoľko desiatok centimetrov, hovorím aj o Slovensku. A už som spomínala pánov zo Slovenskej technickej univerzity a z INSARu, ktorí vlastne pomocou družice vidia a vedia nakresliť. Nakoniec, keď bol ten známy, asi v Bratislave najznámejší zosuv, a to je, myslím, Devínska cesta, ak si dobre pamätám, kde sa ten svah stále vlastne, a už si to vyžiadalo niekoľko miliónov eur na to, aby sa spevnil, a vždy sa tam niečo udeje. Kde máme takéto najhoršie? Je to tam, kde boli bane? Tým, že vlastne tá pôda je tam tou banskou činnosťou vlastne inač
Takto, ja by som nikdy nedával všetko, že je to len banskou činnosťou, pretože baňa je taký iba ako akoby spúšťač. Mm-hmm. Pretože napríklad sú bane, to sa netýka momentálne Handlovy a toho okolia, ale napríklad v zahraničí sú bane, ktoré sú 700-800 metrov hlboko, to znamená, tie nemajú určite vplyv na to. Ale bavíme sa tu o tom, že sú povrchové bane, tie zasahujú do toho režimu všetkého, toho podzemné vody, vlastne to zase je normálna baňa, ale tam je ten problém, že napríklad je výrobový materiál, ktorý sa niekde musí vyvážať. Tá zasa priťažujeme. Neučilo sa správne miesto, ktoré môže byť v pohybe. My to ešte priťažíme a už to je. To je zase taký tento. Báne môže spôsobiť pokles. Pokles zrobí niečo ako, jak sme sa bavili predtým, tú malú seizmicitu. To znamená, že zasa nám to zatrasie a zasa si vieme s tým nejak pomôcť a proste ono to je taký spúšťač stále. Niekoľkokrát opakujete, že sú, nazvem to, že varovné signály, že sa niečo deje. Z toho, čo bežne ľudia hovoria, je to zvyčajne, že im začnú praskať steny na domoch alebo sa im zosunie na záhradov svach. Ale to asi nie je to, čo vy spomínate. To už sú také finálne. Ja hovorím o tom, keď sa postavíte na svach, musíte sa rozhliadnúť a vy nepozeráte len na svach. Keď ide geotechnik alebo aj geológ a všetci, tak pozeráme si napríklad zátrhy, pozeráme si stromy. Strom vždycky rastie rovno hore. Keď je ohnutý, keď sa ohne, tak on sa potom vyrovná. Smerom k svahu alebo smerom od svahu. No, a on sa potom vyrovná a ide. A tým pádom vieme, že ten svah je v pohybe. Dá sa to vycítiť proste. No a najznámejší prípad, ako napríklad sa dá varovať pred veľkým zosuvom, ktoré teda teoreticky si spôsobil človek. Neviem, poznáte ten prípad prehrady Vajont? Nie. No, to je priehrada v Taliansku, ktorá je známa tým, že sa postavila krásna klembová priehrada, myslím, že v tom čase bola druhá najväčšia na svete. A pri napúšťaní sa zle odhadli porové tlaky a zosunula sa celá hora do priehrady. To znamená, že priehradu prevalila 200-metrová vlna, bolo zatopené niekoľko miest, Langereto, to tam boli aj mŕtvi a tam sa prišlo na to, že bol podcenený geologický prieskum. A tam sa ušmykla hora na kriedovej platni. Mm-hmm. No a hovorí sa, že keď sa toto už blížilo, tak ľudia, ktorí tam žili, tak zrazu zistili, že nie sú žiadne zvieratá. Čiže zvieratá to vycítili? Divoké zvieratá to vycítili a ušli proste. Tam neboli žiadne jelene, nič a 3-4 dní na to sa to utrhlo. To je niečo, čo mi pripomína vlastne aj varovanie pred lavinou, že takisto vlastne veľa ľudí, ktorých bolo vlastne na svahu alebo niekde v lese, s obsom alebo s čím, tak ten pes proste ušiel, alebo teda štekal a nechcel ísť do niektorej lokality. To sú tie veci, ktoré už ľudia stratili vlastne. Ano. Toho vie, ak to bolo v praveku, inštinkt. Ale inštinkt. Už sme rozmaznaní. Prebrali sme si varovné signály, prebrali sme si, čo by sa malo spraviť. Ja som si vytlačila jednu štatistiku a to, že hovorí sa, že na Slovensku je svahových deformácií viac ako 21 tisíc a že máme aj ohrazené niektoré úseky diaľnic, myslím, že je to približne 100 kilometrov, oveľa viac je to pri cestách druhej a tretej triedy, ohrozuje to samozrejme plynovody, vodovody a tak ďalej, nebudem hovoriť tie čísla. Mne sa to zdá ale trošku teraz také, že pritiahnuté možno za vlasy, alebo sa mi zdajú tie čísla trošku vysoké na to všetko, čo vieme, čo by sme mohli a čo by sa malo. Som prísna? Nie, realistická. Tam je... Ono to není problém ako toho, jak stávame, alebo čo. Pretože geologický sa prieskum sa robí. Napríklad vieme, jak vyzerá obchvat Ružomberka. Samozrejme, vymysleli sa rôzne opatrenia na to, aby tá diaľnica dokázala stať. A ten zosúv tam je. To znamená, že sa s tým ráta. Problém je, ale tak, jak som povedal, prieskum. Pretože nie všetko sa dá zaplatiť a ne všetko sa dá úplne odhadnúť, pretože keď máme, ja neviem, napríklad 3-kilometrovú diaľnicu a vrt sa urobí každých 50 metrov, čo je normálny štandard, tak stále nám zostáva strašne veľká medzera na to, kde si musíme niečo vyinterpolovať alebo niečo odhadnúť. Preto hovorím, na to už musí byť správny geológ. To znamená, že keby boli peniaze a investori by chceli, tak ten geológ to dokáže urobiť presnejšie. Tak to sa len vždycky dohadujeme a hovoríme si toto takýmto štýlom, toto mi odhadní. Proste na to sú fakt odborníci na Slovensku, sú veľmi dobrí odborníci, čo sa týka geológie. A tá komunikácia s nimi je, a oni aj sami hovoria, pustite nás na to, musíme to viac pozrieť. Ale nedá sa, lebo není čas, nie sú peniaze. Čo sa týka ciest, tu sa bavíme o diaľniciach, to znamená, tamto máme preskúmané, ide sa ďalej, stáva sa, robia sa opatrenia. Cesty druhej, tretej triedy, to je hlavne tretej, to je...
jak by som to nazval, jak sa hovorí, kde je vola, tam je cesta. To znamená, že takto sa kedysi aj stavalo. Proste potrebujem sa tam dostať a to už nefungovalo z tej doliny na tú postavím silátu. Išlo sa a urobilo sa. To znamená, že tam sa nehľadilo, že tam bol nejaký zosúv, podrezalo sa to. To má podľa? Funguje, funguje to tak, že tam funguje to tak. Tam nefunguje odvodnenie, trebárs a tak ďalej. Hlavne na východe s tým sú veľké problémy. Samozrejme, kompetentní sa s tým snažia niečo urobiť, ale samozrejme tie opatrenia už bývajú drahé. Lebo keď si porovnáme, sanačné opatrenia sú vždycky drahšie ako ten prieskum a návrh tej konštrukcie a tam treba nájsť vždycky nejakú rovnováhu. A hlavne, keď mám cesty tretej triedy, tých je strašne veľa, fakt medzi tými dedinami spojnice, no jak sa to tam utrhne, tak ako potom už majú tí ľudia fakt problém, sa nevedia, kde dostať. A zasa na druhej strane nedá sa to zobrať a preskúmať celú cestu. A budem sa venovať len tomu, keď mi zasa horia aj iné veci. Áno, tunel napríklad, kde je to teda podstatné, asi veľmi dôležité. Tam, no, to je to, jak ste hovorili, ten, jak si hovorila, ten šmikový, jak to, ja som si tam niekde napísal, som si hovoril, k tomu sa musím vrátiť. Šmikový zosúv. Šmikový posun. Tak. Braniska. Bavíme sa o šmikovej ploche, ten šmikový posun, to teoreticky v tuneli môže nastať. Nesmie. Len na nejakém geologickom zlome, to proste sa nám to utrhne. Ale na to zasa máme geologov, ktorí sa robí prieskum, robia sa predvrty v tých tuneloch a sa to skúma, čo sa najviac dá. A samozrejme potom prídeme my a snažíme sa na to navrhnúť nejaké opatrenia. Financie, to tu zaznelo. Ja som si pozerala vlastne, že aj tuto v Bratislave, myslím, že už, ak si dobre pamätám, išlo do toho svahu, ktorý som spomínala na Devinskej ceste, 13 miliónov. Pričom ten úsek nevyzerá, že je dlhý, veľký alebo niečo, ale jednoducho. Tie opatrenia sa niekoľkokrát museli opakovať, aj sa ten, myslím, že tá jedna stena sa dokonca musela opravovať a tak ďalej. Tie financie sú na sanáciu, teda na opravu, ja to nazvem tak, pre bežného človeka, toho svahu alebo zabezpečenie toho svahu neuveriteľné, lebo nie je to, že niekoľko tisíc, ani niekoľko desiatok tisíc. Ja teraz povedám 13 miliónov, ale niekde sú to úplne také cifry, že človek si to ani nevie predstaviť. Prečo je to také náročné? Neviem, či finančne, alebo je to také náročné, pokiaľ ide o vlastne technológiu toho zabezpečenia, no, toho svahu. Takto. V prvom momente, keď je už zasú, sa musí zabezpečiť, aby sa to nezosúvalo ďalej. Uh-huh. Pretože urobiť projekt a proste to nakresliť, zrátať, vypočítať, potrebuje aj nejaký čas. To znamená, že v prvom momente to je ako, jak pri plavčíkoch je záchrana života a ten má udržiavať toho človeka, kým nepríde lekár. Takto to funguje a takto to funguje aj tu. Ja stále hovorím, že geotechnik to je ako lekár. On má všetkých pacientov pod zemou. Takže tam sa bavíme o prvotnej sanácie, ktorá vlastne zastaví tomu pohybu alebo proste zabezpečí to, aby sa nestalo niečo ľuďom a tak ďalej. A potom sa navrhujú tie ďalšie opatrenia. Samozrejme, už keď vieme o tom zosuve, zistíme, do aké hĺbky ide, potom sa zväčša chytneme za hlavu, že proste tam to už pôjde a zoberme to tak, že keď sa začnú robiť veľkorozmerové piloty alebo neviem čo, tak to fakt stojí veľa. To len naštartovanie celej mechanizácie je veľa to a obmedzenia k tomu samozrejme. Preto to toľko stojí. Odťažovanie, nájsť miesto, kde tú zeminu dáme potom a ide. To poznajú veľa ľudí, ktorí stavali domy, poznajú, že problém, že vykopal som si základy, kam dám tú zeminu. A ešte si to aj zaplatím. No. Uh-huh. Našla som pri jednom zosuve vlastne údaj, ale priznám sa, že nepamätám si, ale viem, že ma prekvapilo a nebol to zosuv typu, že celý svah, ale iba istá časť, koľko zeminy sa uvoľnilo. Hovorí o tom, aká je tam situácia, aj to, koľko vlastne sa zosunie tej zeminy, myslím, na množstvo? Alebo vlastne, kedy sa dá povedať, že toto už je zlé a toto, dajme tomu, že ešte je zvládnutelné? Teraz myslíš ako zosú? Zosú, áno. Takto. Povedzme si, ten handlovský zosú v 60. rokoch, to bol prúser. To si povedzme otvorenie, tam sa zosunul strašne veľa. Bývajú aj menšie povrchové zosuvy, ktoré teoreticky vydávame na diaľniciach, jak je to vyspadované a zosunie sa len vlastne tá pokrývna vrstva. Je to zosuv, ale ten sa už ani nepočíta, pretože vieme, ako to funguje, tam sa to odobere, sú na to priamo proste ukladanie rôznych vrstev, to už vieme, jak to tam dáme, vysvahuje sa to kamenevo, voda sa odvedie. Pri veľkých zosuvoch, tak jak som povedal, ten svah sa bude hýbať dovtedy, kým sa zasa tie sily nevyrovnajú. To znamená, že oni keď sa vyrovnajú, ešte neznamená, že už sa mi to utrhlo všetko. Uh-huh.
A to bolo napríklad problematické v tom v tej handlovej v tých 60. rokoch, ono to bolo tak na prelome 60-61 a tam on sa začal zosúvať, už sa vedel, že sa hýbe, to znamená, že už vedeli vysťahovať tých ľudí. A prišli tam geológovia, lenže ten svah bol v pohybe, že nestihali robiť vrty, aby to odkontrolovali. No a tam bol zase ďalší faktor, tam boli od čo som si čítal, alebo čo nás učili, od júna do decembra bol enormné množstvo zrážiek, čiže to tomu pomohlo. Mm-hmm. No a ďalšia vec, čo sa samozrejme nepodchytilo, my sme vedeli, že tam je ten zosuv. Boli tam hydrologické vrty, boli tam vrty odvodňovacie dlhé, ktoré sa nečistili, ktoré sa zaniesli a samozrejme tým, že sa tá voda neudržala na nejaké hladine, ona začala nastupovať a pomohli sme si tomu ešte aj sami. Mm-hmm. Čiže prvotne sa, čo sa začalo robiť, sa začala čerpať voda, aby sa to zastabilizovalo a potom sa prekladala tá handlovka, tá rieka, zatrubňovalo sa, robil sa tam obrovský prísyp. Tomu napríklad zase pomohli bane, pretože všetok materiál sa navozil tam. To sú vlastne tie základné veci. No a zalesňovalo sa to. Uh-huh. Napadlo mi, teraz neviem, či hovorím o handlovej alebo o Prievidzi, ale plus minus, že tam sú obce, alebo možno sú to už mestečka, ktoré vlastne majú tento problém roky, rokuce a napriek tomu tam nie je stavebná uzávera. A myslím si, že to platí dodnes, pretože napriek tomu, že som hľadala informácie, tak sa mi zdalo, že teda nenabehla informácia, že by stavebná uzávera na takých miestach bola. Ako sa pozrieť na to? Neutočím na nikoho? Nie, to len tak rozmýšľam, ako to tak zobrať z toho správneho smeru. Stavebná uzávera znamená, že sa tam nesmie stávať z nejakého dôvodu. Jak som povedal, no, ľudí bude čím ďalej, tým viac stávať sa bude. To, že mám tam indikovaný zosu, alebo potenciálny zosu, to je dobre, že to vieme a vieme sa na to pripraviť. Šťastie práve pripravený, to hovorím stále. Ale opäť, potrebujem na to dobrého geológa, ktorý sa na to pozrie, popíše mi to, ohraničí mi to nejak a potom vieme s tým niečo robiť. To znamená, ono sa nedá zakázať. No, zakázať sa dá akurát v Národnom parku. Tam ľudia stavať už nesmú. Ale toto nikto nikdy nepovie. A jak sa hovorí, to zase je jedno arabské príslovie, ak má hora spadnúť, spadne, keby to malo spôsobiť zrnko piesku. To proste ako, tam toho veľa neurobíme. Ale opäť, je dobrý prieskum, dokážeme ohraničiť zosu, vieme, že toto sa bude hýbať, toto je nebezpečné, urobíme to. Alebo vieme, že tam je zosu, čo sa napríklad v Kapušanoch nestalo, urobíme najprv sanačné opatrenia, odvodníme to, navrhneme tam nejaké dreny, všetko a potom sa navrhnú. Dôležité je nastavovanie aj postupu výstavby. Napríklad pri diaľnici a tak ďalej to už nastavuje. Napríklad do Tkáčace, keď sa robil tam hneď od Horelice až pod na veľký viadukt, to sme išli v jednom veľkom zosuve a tam sa musel nastaviť presne, ako pôjdu tie konštrukcie a tak ďalej. Mňa na škole vždycky učili, že geotechnická konštrukcia má byť taká, aby zapala do prírody a keď má pomôcť zosuvu, ani ju nemá byť vidno. My sme napríklad v Čaci len rok sa pilotovalo. Sa pilotovalo a zachytávali sme v niekoľkých etážach zosuvy. A tak sa začalo nastavovať. Áno, to sme vlastne v tej oblasti, ktorú sme spomínali. Áno, a to je presne tak. Ja si na konci vlastne rozhovoru vždy nechávam také dve otázky. Nechcem to nazvať, že pikošky, ale možno také osobnejšie. Aha. Tak tú jednu prvú som sa už pýtala vlastne niekde na začiatku rozhovoru, že či by ste stávali tam, kde teda je reálny ten zosuv. Otočím ju inak. Sú na Slovensku miesta, kde by ste povedali, že tam radšej nestávať? No, kam pôjde diaľnica, tam by som nestával, bo mi ju zoberú. Ale neviem, takto narýchlo to povedať, neviem. Určite by som nestal v inundačnom území, to tamto hrozia záplavy. Čo sa týka zosuvov, tam na tom sovere, to ľudia si musia rozmyslieť a hlavne musia sa na to pozrieť, že či tie pozemky, na to je to vlastne tá geologická aplikácia, to je zadarmo, ľudia si pozrú a môžu komunikovať a hlavne musia, keď idú stavať niečo, komunikovať s geológom, nemôžu si povedať, že to stojí veľa peňazí a idem na to, pretože naši predkovia to takto stávali. Uh-huh. A tá posledná otázka, spomínala som, že ste aj súdny znalec, nebudem hovoriť o prípadoch, ktorým sa venujete, ale teda spadajú do toho aj veci, o ktorých sa rozprávame. Ako rýchlo vlastne súdny znalec zistí a čo musí všetko spraviť, keď príde na miesto, že čo sa tam vlastne stalo? Bavme sa napríklad o zosuve. Teda keď prídete, pamätám si, že som vás zastihla v nejakej jame, ste by spomínali, ale čo vlastne musíte všetko absolvovať, aby ste prišli na príčinu, teda na to, čo vlastne sa stalo, po prípade, či to je práca človeka, alebo práca prírody, alebo oboch dokopy? V prvom rade
si musí pozberať ten človek všetky dáta, ktoré sú k dispozícii, osloviť všetkých ľudí, ktorí boli v danom mieste alebo na danom mieste zainteresovaní, keď sa bavíme o ľudskej činnosti, keď sa bavíme o zosuve. Tam je otázka skôr na poisťovne, vtedy ako poisťovne sa pýtajú, že či sa dalo niečomu zabraniť, nedalo sa niečomu zabraniť. Každopádne tam sú potom rozhovory s geológmi, sledovanie geologických máp, no a v rámci geotechniky to sú hlavne výpočty a simulácie, čo sa stalo. To znamená, že ja už vidím, že sa niečo stalo a ja sa musím dostať do toho stavu, čo tomu vlastne nasvedčovalo, alebo musím nájsť ten spúšťač, ten základnú vec. A ako dlho to trvá? No, závisí od tých podkladov. Keď mám podklady, tak... Ale je to stále také hranie. To znamená, že príroda, to je stále príroda. Všetko je hlavne o skúsenostiach a o tom, čo vám povie geológ. A geológ vám tiež nepovie, vieš čo, Ďuro, daj tam 20. On vám povie, daj tam od 5 do 100. A už sa musíme k tomu nejak dopracovať a hľadať ten konsenzus a proste ten moment. No a samozrejme, potom je to, ako je si projektant istý, alebo do akého risku ešte vie ísť, po prípade si to bude zichrovať z inej strany a tak ďalej. Mne sa páčila, ešte tam bola jedna otázka od teba, že je to ako ruská ruleta. Áno, To som sa na tom strašne zasmial, pretože pri ruskej rulete mám šancu jednak piatím, že to dopadne dobre. Ak mám svah v pohybe, tak tam už je 100% istota, že už si zoberiem pukance, postavím sa a čakám, jak to dopadne. Tak potom to nie je ruská ruleta, potom je to de facto, že už môžem len pozerať, čiže neviem nič spraviť v tej chvíli. No, závisí od toho, v akej rýchlosti to je, ale samozrejme, tak jak som povedal, keď sú náznaky, tak treba konať. No, ale to je zase, hovorím, to je o peniazoch. Všetko je o peniazoch, až na prvom mieste. Hovorí Juraj Ortuta, stavebný inžinier, geotechnik, znalec, súdny. A s ktorým sa stretneme možno onedlho a budeme sa baviť o iných témach. Ďakujem veľmi pekne. Snad sme Slovákov nevystrašili. Možno, že sme im dali návod, ako sa pozrieť na to, kde chcem stavať, ako chcem stavať. Skôr ako postupovať. Alebo ako postupovať. A ak nie, tak už potom je to na nich. Niektoré veci človek neovplyvní. Ako sa vraví, možno ani ten svah v konečnom dôsledku, aj keď asi sa nie nadarmo vraví, že za všetkým hľadáte človeka. Najmä pokiaľ ide o vplyv na prírodu, teda myslím tak. Si. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Není zač. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa opäť na stretnutie. Dovidenia.